Dobre, tak s deťmi sme začali cestovať prakticky od začiatku, odkedy sa dalo vôbec s nimi výjsť von. Prakticky od tých 2 mesiacov sme chodili po Európe v rámci Slovenska a Českej republiky, alebo potom Budapešť. Cestovali sme vlakom. Zobrali sme kočík. A vlastne vlak je vynikajúci dopravný prostriedok práve pre rodiny s malými deťmi, ktoré v kočiku prespia a veľmi komfortne celú cestu. Prvý let zažil mladší syn, keď mal 3 mesiace a bolo to Grécko a ostrov Korfu. Do exotiky sme prvýkrát cestovali s deťmi, keď mal mladší syn 2 roky, starší skoro 4 a bola to Dominikánska republika. Tých krajín v rámci exotiky bolo viac, ale najviac sme sa špecifikovali na juhovýchodnú Áziu, čiže Filipíny, Srí Lanka, Indonézia. V Indonézii sme boli viackrát, čiže či už Bali alebo Komodo, Lombok, Gili ostrovy, Malajzia, Srí Lanka, Thajsko. Ale potom sme sa začali špecializovať, alebo teda stali sme sa fanúšikmi Afriky. A boli sme teda na Zanzibare, v Tanzánii, na Madagaskare a potom prišiel COVID, takže naše cesty sa na chvíľu utlmili. Jednoznačne zážitky, byť spolu, uvedomiť si možno výhody alebo teda poznať nové kultúry. Máme rádi nové jedlá, nové chute, čiže ja zbieram rada aj recepty z našich ciest. Nové koreniny si vždy nakúpim. Chlapci majú nových kamarátov. Teraz je obdobie, kedy je veľmi jednoduché zostať v kontakte s ľuďmi, nakoľko máme teda aj Facebook, Instagram, takže množstvo aj ľudí z juhovýchodnej Ázie je aktívnych na Instagrame, na Facebooku, takže si stále dopisujú, čiže tie kamarátstvá zostávajú. Takže vidieť nové kultúry a zažiť to, čo vidíte napríklad v nejakých prírodovedných dokumentoch. Čiže kvôli tomuto sme aj išli na Komodo, aby sme videli varana komodskeho vo voľnej prírode. Myslím si, že cestovanie učí skromnosti detí, ale skôr v tom veku, keď sú také menšie, keď sú na základnej škole a vtedy si veľa detí uvedomujú. Čiže dokážem povedať, alebo rozhodne boli veľmi skromní, keď boli malinkí. Narážam na ten príbeh s tými kopačkami. Áno, áno. To by ste mohli Dobre. Keď sme sa vrátili z nejakej krajiny v juhovýchodnej Ázii, tak vlastne chlapci už si robili plány, ktoré kopačky by mohli doniesť na budúce do inej destinácie, pretože videli, že vlastne deti hrajú futbal na ulici väčšinou bose alebo v roztrhaných alebo v nejakých topánkach po otcovi, ktoré im boli obrovské. Takže naozaj na každú novú destináciu, novú cestu zabalili, takže topánky, ktoré im už boli malé, nie len kopačky, ale aj tenisky, si zabalili do príručnej batožiny. Je to veľmi špecifické, lebo každé dieťa je malé, keď je malé, je iné a má iné potreby. Nie každé dieťa je, by som povedala, ten typ cestovateľský. Čiže ja mám to šťastie, že moji chalani sú vyslovene cestovateľské typy a nemajú problém s dlhými presunmi. Čiže poradila by som maminám alebo teda rodičom všeobecne, aby skúšali najskôr neísť proste nejakú dlhú trasu a hneď sa vrhnúť do toho, ísť do exotiky s malým dieťaťom, ale naozaj vyskúšať si cestovanie autom, vlakom, ako dieťa reaguje na rôzne dopravné prostriedky a prvý let zvoliť skôr tú kratšiu trasu. Možno tuto v rámci Európy, či už to Grécko, ktoré sme zvolili aj my, alebo Taliansko. Čiže máme veľmi dobré možnosti na to ísť za lacný peniaz s nízkou nákladovkou s dieťaťom, krátky let a vyskúšať si, či to dieťa zvládne a ako reaguje. Jednoznačne dobrá príprava a tá moja ako matky, a myslím si, že každá matka vždy viac myslí na deti ako na seba, takže lekárnička nemohla nikdy chýbať u nás a tá naša, alebo teda tá moja, už po tých rôznych cestách bola vždy vyšperkovatejšia a vždy väčšia, 2-kilová naposledy, ale samozrejme treba sa pripraviť na všetko, aj keď verím, že nikto neochorie na rôzne choroby na kratšom vylete alebo na kratšej dovolenke, ale netreba zabudnúť na to, že dieťa môže dostať teplotu, môže dostať nejaký prievan do uška, do oka, čiže na nádchu, na kašel, na hnačky.
všetky lieky treba zobrať určite. A hlavne, ak sú deti náchylné na choroby, čo matka už vie z domáceho prostredia, tak je dosť pravdepodobné, že ochorie aspoň nejakou nádchou alebo podobne aj v zahraničí. Takže treba byť pripravený, aby potom nehľadala lieky zbytočne na cestách. No, najextrémnejším zážitkom na našich cestách bola z môjho pohľadu salmonelóza na Madagaskare, ktorú sme dostali teda celá rodina. Žiaľ Bohu, snažíme sa vyvarovať takým tým reštauráciám, kde sa nevarí pravidelne alebo dosť často z dôvodu, že tam si myslíme teda, že tam nebudú až také čerstvé suroviny. Ale žiaľ Bohu, sme mali pobyt na Madagaskare riešený tak, že sme v rámci štedrovečernej večery boli v reštaurácii hotelovej a tam sme naozaj všetci vlastne dostali z pokazených ústric salmonelózu. Myslíme si, že to boli ústrice. A našťastie nebola až taká silná tá choroba, aby sme vyhľadali aj lekárskú pomoc v nemocnici. Zvládli sme to sami, ale hlavne vďaka tomu, že som mala aj všetky potrebné lieky aj proti dehydratácii a naozaj sme to zvládli na diete potom tie posledné dni na Madagaskare. No vo všetkých. Vo všetkých krajinách sme využili toto poistenie, nakoľko sme poistencami Uniónu a deti prakticky od narodenia, teda hneď to bola prvá voľba Unión, takže vždy sme využívali aj cestovné poistenie cez našu zdravotnú poisťovňu. Napríklad v Albánsku? Áno, v Albánsku sme ho využili, áno, v nemocnici, žiaľ Bohu. Naše cestovné poistenie cez poisťovňu Unión sme využili v Albánsku, v nemocnici. Žiaľ, bolo to z dôvodu, že syn skočil do poloprázdneho bazéna šípku, kde si myslel, že teda bola voda a rozrazil si bradu na niekoľko štychov, takže využili sme poistenie na chirurgii v Albánsku. Stala sa nám ďalšia jedna z niekoľkých samozrejme nepredvídaných situácií vzhľadom teda pri našom cestovaní, a to bolo na Filipínach, kedy náš vodič tricykla nezvládol kopec a vlastne sme sa začali teda spúšťať dole a tam sme sa prekotili do priekopy. No teraz už je to úsmevná príhoda, ale v tej chvíli to bolo naozaj nepríliš príjemné, nakoľko v tricykli vzadu nie ste pripútaní, čiže našťastie sme pohotovo reagovali a držali deti, ale stanú sa aj nepredvídané a hlavne nepredvídané situácie, na ktoré treba byť pripravený. A našťastie nám pomohli domáci, ktorí hneď prevracali tú kabínu s nami. A myslím si, že práve juhovýchodná Ázia je taká, že sú ľudia veľmi napomocní a nielen keď vidia rodinu s deťmi.